Tretie kolo Winter Masters Series Vixbionic Sphere v Šamoríne je pred nami. Začíname dnes v piatok a budeme tu až do nedele počas týchto troch krásnych dní. Budeme mať dni naplnené jazdeckým športom, parkourovým skákaním a ja dúfam, že to budete sledovať spolu s nami, pretože vám budeme prinášať rozhovory a taktiež máme pre vás živé vysielanie na Equity TV a na jesci.cz. Tak ak sem nezavítate, tak si nás aspoň pozrite na Facebooku alebo na webe.